sobotu v Jasenskej doline prebehlo tretie kolo slovenského pohára pred žiakov v zjazdovom lyžovaní. Súťaže sa zúčastnili stovky detí, a to z rôznych klubov z celého Slovenska. Jasenská dolina ožila skutočným športovým duchom najmladších pretekárov, ktorí sa tu zišli v rámci oficiálnej celoslovenskej súťaže. Tieto preteky, ktoré tu organizujú v Jasenskej doline, sú vlastne preteky slovenského pohára pre žiakov, teda deti ročníky 2007 až 2011, ktoré sú rozdelené do štyroch kategórií, to sú mladší prežiaci, starší prežiaci a samozrejme na dievčatá a chlapcov. Preteky sa organizujú v rámci niekoľkých kôl. Dve z nich prebehli u nás počas víkendu, s ktorými sa prežiaci museli popasovať. Počasie im však prijalo. Súťaže v rámci slovenského pohára, ktoré má 8 kôl. Z toho dve organizujeme tu v Turcii. Jedno je dnes u nás v Jasenskej doline, zajtra pokračujeme na Martinských horiach. Podmienky, ktoré máme, sú naozaj ideálne pre takýto pretek. Podložka je výborná, za čo ďakujeme teda aj stredisku, ktoré nám pomohlo naozaj technicky aj materiálne. Pretekov sa každoročne zúčastňujú stovky mladých pretekárov z celého Slovenska. Inak tomu nebolo ani tohto roku. Na tohto preteku sa celkovo zúčastňuje u nás 327 pretekárov, čo je naozaj veľa, čo sa týka týchto prežiackých súťaží, a je to naozaj pekná účasť každého klubu. Spomedzi iných ročníkov, keď si porovnám preteky, ktoré sme trvali zhruba pred 3 rokmi, držíme sa na tej istej úrovni s deťmi. Zastúpenie klubov je tu z celého Slovenska, keď si zoberiem od Bratislavy po Košice, naozaj veľa klubov. Je tu zhruba 60 klubov, ktoré majú deti prihlásených. Lyžovanie je v súčasnosti u detí veľmi populárne. Každému sa na ňom páči niečo iné. Páči sa mi na to závodenie. Je to môj najobľúbenejší šport, pretože moc rada lyžujem. Oco je trenér, takže rád lyžujem, lebo ma o to ťahal od malička. Mám rada aj sneh, baví ma to. Lyžujem preto, lebo je to zábava a hlavné je sa zúčastniť a nie zvíťaziť. Aj napriek radosti detí však nejde práve o najlacnejší šport pre rodičov, ktorý si navyše vyžaduje aj mnoho investovaného času do tréningov. V dnešnej dobe si nemusíme klamať, že to lyžovanie je nákladný šport ako taký. Naozaj stojí nás to ako každého rodiča nemalé financie, ktoré sú potrebné či už na materiálno-technické vybavenie, na všetky preteky, sústredenia, na tú predsezónnu prípravu, ktorú treba absolvovať niekde na ľadovcoch vonku mimo Slovenska, a naozaj nie je to ľudovo vlastný špas. V Turcii tak mali prežiaci možnosť predviesť tie najlepšie výkony. A kto vie, možno sa medzi nimi skrýva aj nádejný slovenský reprezentant. V každom klube sú tí lepší a sú tie deti, ktoré sú menej lepšie, to si nemusíme klamať. Každopádne držíme palce všetkým, ktorí sú, a teda šťastie pre pripraveným, a tým favoritom takisto držíme palce ako všetkým ostatným. Poď! Daj!